No, ideme sa baviť, hej. No. Čo sa týka inklúzie na stredných školách alebo nejakej pomoci školských podporných tímov alebo aj jednotlivo nejakých školských psychológov a podobne, hovoríme teraz, že treba nám psychológov na školách, treba nám odborníkov, treba nám asistentov. Keď sa povie, potrebujeme psychológa na škole, väčšina ľudí si predstaví základnú školu. A na strednej školy sa ako si trošku zabúda. A tým, že pracujem na tej strednej škole, tak vidím tie deti. Vidím, že tá pomoc, ktorú potrebujú, je fakt potrebná. Tam, kde pracujem napríklad ja, tak tam je veľmi veľa integrovaných detí. Škola nemá ani psychológa, ani špeciálneho pedagóga, nemá ani asistentov toľko, koľko by teda mala mať. A ono sa to potom odzrkadľuje vlastne na tom výchovno-vzdelávacom procese. Takým môjim veľkým snom je to, aby tá pomoc pre deti bola dostupnejšia, aby sme mali na školách tie školské podporné týmy aj na tých stredných odborných školách. A celkovo stredné školy by neboli vynechané z tejto inklúzie a aby sa s nimi pracovalo, aby teda dokázali byť aj oni úspešní, aspoň vďaka tomu usmerneniu, ktoré im bude dostupné.